ste romantická duša? No tak čo môže byť potom viac, ako sa po večeroch túlať medzi antickými stĺpmi, pozrite sa na ne, ktoré sú osvetlené a veru pompezné. A veru takýto je areál hotela Kaja Artemis. Ako bonus pre deti je detský klub v slovenčine, akvapark a aqua splash. Veď spokojnosť detí je spokojnosťou rodiny. Spokojné deti rovná sa kľudná dovolenka pre dospelých. Tak poďte, pozývam vás pozrieť si spolu so mnou hotel. Ináč popravde, mali sme tu fakt dosť veľa klientov minulého roku, či už boli ubytovaní v hlavnej budove, alebo boli ubytovaní vo vilkách a všetci boli maximálne spokojní.